Eto, ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel série o Ozarii. Ozaria to je nová hra, ktorá vás naučí programovať od tvorcov hry Code Combat. Idem do levelu menom Akodus. I found Astra's lab. There are energy rivers everywhere. But what's that weird thing on the table? Našiel som laboratórium, astronomické laboratórium. Vidíme tu samé energetické rieky, ale súčasne vidíme aj nejakú zvláštnu vec na stole. Cieľom tejto lekcie je používať metódy s argumentmi. I need to get to that table. Once there, I can use the artifact and see what it does. Musím sa dostať k tomu stolu, keď tam už budem, použijem ten artefakt. Artefakt to je ľudský výtvor, nejaká umelá vec. Vidíme, že máme jediný cieľ použiť artefakt. Takže najskôr pôjdeme dvakrát nahor, takže metóda up s argumentom 2. Potom pôjdeme smerom doľava, dvakrát nadol. Už sme tu, teraz preskočíme rieku, takže skáčeme smerom doľava, pôjdeme dvakrát nahor, sme už v tomto rohu, raz pôjdeme smerom doprava a použijeme ten artefakt. Úvodzovky tam musia zostať a vyskúšame, či sme splnili náš cieľ, ak sa objavia mravce, ak sa objaví tu fajka, tak je to v poriadku. I think hero.use will help me use the artifact. A končíme tento ľahký level menom Akodus.